Dobrý den, já jsem vám Jakub a dnes natáčím video prvé z petard. Natáčím Pico Pirata a Mini Black. Dávám to do auta a chcem vědět, co se z toho stane. Tak, pojďme natáčet. Tak, vidíme. Budeme tu aj pomocníkov nakedy, aj zajtra, dobre, vidíte, mám to, takto. Vidíte, petarda tam je. Počkej, zoberiem zapaľovač. Počkajte trošku, vidíte to dobré. A teraz kúkajte. Kúkajte. No, tak to bolo sila. Prepačte, že ste to neudeli. Toto urobilo Mini Black. Toto urobilo Mini Black z toho auta. Vodky celé a takže z toho toto. Ani kolesa tu nemá. Tak. Kolesa sú tu. Pozerajte na to. Z kolesa. Zostalo iba toto. Ty vole. A ideme na Piráta. Je to také to veľké. Má to, nemá to zapalnú šnúru. Takže neviem, jak to stihne položiť. Kde to dáme do kilu? Počte. Zerajte, už to tu nemá. Pozerajte sa na to. Už toto auto je rozbombardované. Oh. Takže... Oh my god, s tými kolesami to nejak to prehnalo, ne? Budeme točiť aj dum bum. Dáme to tiež do väčšieho auta. Takže môžem už rovno opravovať auto. Stalo 10 eur. Takže...